Vážení priatelia, srdečne vás pozývame na predstavenie štúdia L plus S v Bratislave, predstavenia Skáza Titaniku, kde účinkujú naše dve maličkosti, Svete Malachovský a Michal Kubovčík. Keďže sa nachádzate v Taliansku, v Bolzane, nemusíte chodiť do Bratislavy, my prídeme za vami konkrétne 5. júna 2017. Chcel si ešte niečo? Tešíme sa na vás. Grazie!